Chcem vám na úvod veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našli čas, tento náš výnimočný deň, takže ďakujem vám, ale v prvom rade ďakujem tejko krásnej žienke, ktorá to so mnou ťahá už nejaký ten rok, ktorá je mi neskutočnou oporou, podporou. Ja aj za to veľmi pekne ďakujem a krajšiu, lepšiu ženu som si vybrať v tomto živote nemohol. Tektonik v strede parketová. Už je to tady. To bude energia. Toto sú presne tie momenty na fotkách, keď si uvedomím, že som nízky. Doteraz ste boli vy tou našou najväčšou prioritou, tou našou najväčšou oporou. Vy ste nás viedli životom a viedli ste nás životom úžasne. A my vám za to nedokážeme poďakovať dostatočne. Veríme tomu, že vám budeme za to ďakovať celý zbytok našich životov a budete toho veľmi blízko súčasťou. Lebo od tohto momentu tvoríme pár už nejaký ten čas, ale od tohto momentu je to možno nejaká pomyselná čiara, keď si začíname budovať život skutočne nás dvoch a možno viacerých. Ale chceme, aby ste vedeli, že vždy budete najväčšou súčasťou našej cesty práve vy. Takže veľmi pekne ďakujem rodičia, že ste ma tak vychovali, ako ste ma vychovali, že ste mi boli takým vzorom, aký ste mi boli po ľudskej stránke a po takej srdcovej stránke a citlivej, takže ja vám ďakujem veľmi pekne. A vám, rodičia, tiež ďakujem pekne, Zuzi, za to, že ste mi vychovali a takú krásnu vychovanie. Slušnú osobu. Ja, Patrik, beriem si teba, Kristýnka, za manželku a sľubujem pred všemohúcným Bohom, že ti budem verným manželom, že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Patrik, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. This moment, I feel alive. I feel the fire when you look in my eyes. So tonight,
Tonight we light up the sky. In this moment I feel alive. I feel the fire